Čaute ľudia, dneska vás zdraví Davi, ako môžete vedieť. Je tu so mnou Nixix a dneska hráme takúto hru a my ideme na to. Počkaj. A ideme na to. Tu je presne tento, ktorý píše juju. Poďme. Budeme inak rozhodnúť, alebo píše vám cez ľudí. Presne tak. Takže, víte. Môžete ho kúkať, jak on ide za mňou. Za chvíľku ja nebudem dočiahnuť. Tak. Ne. Dobre. Takže my si takto pomáhame. Tak viete. Možno, že to dám. Ne, on padol. Nice. Poď. Nixix. Akože Nixix je najlepší, takže mu môžete dať odber. Chudák. Vieš čo? Poď na mňa. Prosím, poď, víď. Poď, Nixix. Nice, poď. Poď, Nixix. Nice. Tak se, let's go. Takže, tak ale musíme, toto video bude malé ľudia a toto, pretože že tak ja rozprávam, lebo dneska, tak viete. Dneska, takto si my budeme pomáhať ľudia. Jaj, prepáč, ja som nevedel. Nechcel som byť tak blízko. Toka. Poď. Nice. Jaj. Ja sa ozvem, až keď to dá. Tak toto je koniec videa, pokud sa tohle video líbilo, viete, pretože je malé video, lebo mám už málo percent, tak sorry a čus!